Ahoj, ja som Laura a vítajte pri mojom videu ďalšom a to je Sviterio. Natáčalo to už viacej youtuberoch, takisto aj môj kamarát Šimon Ivančák. Jeho kanál budete mať v popisku videa určite. A volám sa Lola a môžeme sa vrhnúť na to. Takže ja som fialová. Už sa mi veľmi tá farba. Niekto aspoň bude, no. Musím povedať aspoň tieto, že aspoň trocha pána hneď po prvom mne sa páči taká farba. Wow. Si robíte zo mňa srandu. A stále je na prvom mieste Ju. Nikdy som ho nepredbehla, ale som mala veľmi hrála. Som mi sekam robil, prečo sa mi hry na mobile, online hry, či čo to točil. Niekedy hrala. A to si nevšimajte moju profilovku. To si mám som to hrala. A majú to moje kamaráti. Moji spolužiaci, musím to mať nie ja, samozrejme. A teraz, ja už som to hrala. Takže tak. A čakajte ďalšiu sériu. To je také, že proste si stlačate potom strom peniaze, skôr len proste potom stlačate s prstami a takže keď chcete, môžem to točiť, keby vás to nebavilo, no tak si to nemusíte určite púšťať. Seká mi to strašne mi to seká. A neviem, asi sa pôjdeme vrhnúť na ďalšiu hru, pretože mňa to nebude trvať. Takže môžeme ísť na ďalšiu hru. A už ani nemám veľmi hry. Takže by sme si mohli ešte raz zahrať to Sviterio. A keď ma náštvu, tak mi asi porazí, keď ma si zjedia. Mám veľmi veľké skóre, čiže nikdy neviem. A ináč mám iný hlas, ako mám vo videách, takže si myslím strašne čudný. Neviem prečo, ja pozerám svoje videá, som si kúkla.
sledujete telku, tak to moja babka. Mám ten seriál rada, ale je aj troška trápny. Čakaj, mi to seká, to neznášam, pretože ju. Ja som teraz veľká. Ešte ma nezabili. Joj, mír. Mám retardovaný hlas strašne. A oni poznajú videu, čiže tak. A natáčam to na mobile, vlastne dneska. Chudák väznie. Piť. To sa nedá. I onen. To čo znamená? Mi povedzte, si pozastavte videjko a mi komentárov, čo znamená toto tu. Sa mi nechce hovoriť po anglicky, lebo neviem. Zase som cez iný. A napíšte do komentárov. Strike. Bolo to veľmi sranda a môžem to natočiť s ním aj na budúce, keď náhodou niekedy bude so mnou bať. Čiže ak toto videjko sleduje, nezabudni dať like, hej. Fakt, mám museli zabiť. No a Tomáš, keď budeš chcieť niekedy so mnou natáčať, určite mi to napíš. A my sme takú srandu, že na tej hre bola Wolka Bolka. Hej. Nechaj troška toho fajne. Doši tu taký teplo. Toto, počkaj, koľko je hodín, dobre. Či chcete a možno, že to natočím aj zajtra. Neviem, ešte sa s ním dohodnem v škole a potom však ja musím, neviem, forma musím dať. Strašne skrútil. Chce mi taká veľká, ako on dávala napríklad.
Super, a zase nie. To je taký čučko. Bo by neprežil. Už sa neviem. Už ja tu neviem. Máme zrýchliť proste tempo. Lebo ja to vôbec neviem. To čo bolo? Taká retardovaná muzika úplne. To čo je? Som sa sekla, jaký mini. Nechám to. Toto videjko by som už asi aj ukončila. Počkajte.